Takže ahojte všetci, u tohto videa bude vlog o tom, ako idem do príbylu pre monsterku. Bude to natáčané tak, že toto neriešte, ja bývam v hnusnom byte, v hnusných končinách. No a proste tá pani mi má dnes príbylu a tu nebudem natáčať, keď mi bude podávať iba proste byle, keď budem môcť. Max. Okay? Čakáme na tú pani pri byle a ja už hovorím, kde ste pani? Kde ste? Neviem, kde je. Piri. Hovorili sme o tej pani ešte ďalšie, ako som vám hovoril vo videjku tam, že sme zobrali aj iné, ale tie ukážem tu. No, takže tuto máme Gina Firelong, ktorá je veľmi pekná, veľmi krásna, podľa mňa nádherná. Potom tuto máme tohto chlapca, neviem ako sa volá teda, Gillen, neviem. Pozerala som jeho mená, lebo ja vlastne poznám iba tieto akože dievčanské mená, ale asi Gillen alebo Gillen. A dala som ho hneď veľa lagúny, lebo chápete sa, oni sa milujú. No a tuto máme Draculoru, tu sme si ukazovali, len som zistil, že ona má problém tuto v nohe. Pozrite. Draculaura, to čo má znamenať? No, neviem, ale mám ju aj tak vystavenú, takže mi je tu vidno. Má také pekné náušnice, takže I like. No to som jej ja dal od Breciek, ale to je jedno. No, takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, pozrite si ešte moju celú zbierku. A to je všetko. Ahojte!